Prajem všetkým dobré ráno, alebo za chvíľu niektorí už dobrú chuť na obed. Opäť ma tu máte. A dáme si taký menší výletík. Zase svätý pokoj. Nádhera. Si vykračujeme a v niektorých častiach Malých Karpát to vyzerá ako v Tatrách. Ste aj nepovedali. V tomto je to nádhera zmiešaných lesov. Že máte chvíľku pocit, že ste v Karpatoch a potom, že ste niekde v Tatrách. Aspoň ja to tak vnímam. Si prejdeme takto. Niektorí vedia, kde som. A možno k nej nevedia. Zase bolo čo si nám vyšlo. Tak ako včera bolo nádherných 28 stupňov. Dneska možno ešte bude o 1 stupienok teplejšie. A máme tu našu krásu, pozrite. Milovaná tieň hora. Zase nám pekne slnko maluje. Môžete tam vidieť rôzne obrazce. Čokoľvek vás napadne. A naša milovaná štruktúra. Zrieme sa až na jeho vrchol. Tie pomičky ďalej. Ešte máme celkom dlhú cestu pred sebou. Ale však na noc nebudeme. Myslím, že v bežnom každodennom živote sa ľudia naháňajú. Čo je úplne zbytočné. Preklo. Veď viete, kde aj tak všetci skončíme. A berte to s nadhľadom, čo teraz hovorím. Akože čierny humor je fajn niekedy. Treba to odľahčiť. Tieto cestičky sú krásne. Dobre, tak. Dáme si pauzičku, volám telefónovú. A ja budem kráčať ďalej a potom vám zase niečo ukážem. Zatiaľ, čaute.